Ahoj ľudkovia. Tak, máme tu Subsistence ľudia. Ideme vyskúšať Subsistence. Nedávno v tejto hre vyšiel update Alpha 63. No a už vyšlo aj nejakých tých opravných pečov, čo sa týka tejto hry. Tak ja som si povedal, prečo nie, prečo by sme to teda neskúsili. Rád by som vyskúšal túto hru, aj keď ja si ju aj offline hrajem. Mám tam na svojom sejfe súkromnom docela dosť pekne tam už rozostávané a tak ďalej, ale tak som si povedal, prečo nie, prečo by sme nenatočili zo pár častí aj z tejto tú hry Subsistence. Samozrejme, aby sme sa potom k tej hre vracali, pokiaľ by vychádzali ďalšie updaty. Čo viem, tak viem, že updaty vychádzajú raz za pol roka, takže a vždycky tam je niečo nové pridané. Teraz tam bolo tiež docela dosť vecí pridaných. My si samozrejme o tom porozprávame, no ale ideme sa pustiť do tej hry, ľudkovia, takže ja si vytváram hru jedného hráče. No a rozmýšľal som nad tým, že čo si tam vlastne dám, že či si to dám snadné, normálne alebo ťažké. Tak ja som si povedal, že si dám normálne, nebudem to dávať ani ťažké, ani snadné, proste normál. Nie som ešte taký v tom dokonalý, že by som proste mohol tu niečo riešiť. Normálne pri napadení a periodické útoky dáme si aj toto lovci aktívnych, budeme mať samozrejme mesiac budeme mať březen, no a du v roce rozmýšľal som, že či dáme na 24, ale viete čo, dám na 36 dní v roce, pretože mohol by som dať aj na 365 dní, ale to by už bolo strašne veľa, si myslím. A keď nie, tak potom dáme na 48 dní, tak to si myslím, že by to mohlo byť. Takže takto, keď budeme pokračovať ďalej, ľudkovia, v tejto hre, tak si myslím, že niekam by sme to aj mohli dopracovať, pretože nerad by som bol, že by tá zima prišla hneď a jednoducho potrebujeme sa nejak aj pripraviť na tú zimu, pretože no, nemôžeme len takto túto hop šup a už proste to máme. Takže dáme to na 48 dní. Neviem, či sa to dá vôbec zmeniť, ja si myslím, že sa to mení data, keď budeme potrebovať to nejak zmeniť, tak si to jednoducho zmeníme. Čo sa týka nastavenia, nastavenie nechávam také, aké je, trošku som znížil ten zvuk, tak dúfam, že to vám príliš hučať nebude, no ale dosť omierania, poďme teda na to. Budeme denastor respawne, ja som fakt veľmi zvedavý. Mám túto mapu v celku preskúmanú, viem približne, kde by sme sa mohli ocitnúť, tak dúfam, že nám to vyberie docela pekné miesto, pretože chcel by som sa dostať na tú novú časť mapy, kde je docela veľmi pekný aj svet a to, kde to fakt veľmi pekne vyzerá, takže uvidíme. No, každopádne, tamto už je lietadielko. To je tá nová vec, ktorá bola opäť pridaná, ale to bolo pridané v Alfe, tuším, že 62 to lietadlo, tam sú zase nejakí tí lovci a tak ďalej, proste zase niečo okolo toho. No, začína nám tutoriál, no už to mám medveďa projkového, pozrite sa. Takže, máme zbierať zdroje, máme sa vyhýbať predátorom, pokiaľ máme nejakých tých predátorov, tak jednoducho máme ich ničiť. Samozrejme, v tomto svete sa nám respawnujú samozrejme aj nejaké tie vetvičky, nejaké tie proste, nie vetvičky, ale nejaké tie bedničky, v ktorých nájdeme rôzne veci, takže to každopádne budeme musieť zbierať. No a vyhýbať sa hlavne nejakému chladnému počasiu, pretože momentálne sme na tom docela dosť blbie. No a máme vedničky tuto modré, máme nejaké lekárske, potom máme nejaké drevené, z drevených máme nejaké tie dreva, nejaké tie klince a proste skráb a takéto prkotiny. No a čo sa týka iných bredničiek, ako ste vidíte, teraz sme dali modrú, tam obsahuje muníciu, no a potom tam je ešte jeden typ bedničiek, ktorý by sme teoreticky mohli taktiež nájsť, no nájdeme všetky bedničky. Na začiatok treba samozrejme zbierať všetko, pretože potrebujeme si spraviť nejaké veci ako oheň a takéto prkotiny, čiže toto potrebujeme. No, rozmýšľam normálne, kde to vlastne ja som teraz. Každopádne tuto vidím, že tuto je jazero už. No, tuto je medveď. Tak ešte natrhaj nejaké to vlákno. A my sme pravdepodobne asi fakt naozaj my sme na novej mape. Tak to vyzerá podľa všetkého. To je vlk. Bacha na vlkov, bacha na všetko. Jakmile počujete, že zavrčí vlk prvýkrát, to znamená, že vás ešte len ňuchá. Ale jakmile vás zavrčí už druhýkrát, to znamená,
Že už vás zacítil a už ide jednoznačne po vás, takže počkaj, dáme si, nabijeme si pištoľ a ideme narobať nejaké drevo, ľudia, pretože potrebujeme si začať hneď niečo robiť, nejaké to ohnisko, urobiť si nejakú tú udicu, nejaké tie návrady. Na to potrebujeme vetvičky, na to potrebujeme veľa vecí, no a tam už na pláži, pozrite sa, vidím hneď nejakú túto bedničku, takže poďme si ju vyzdvihnúť. To nám vlastne dá, tak by nám mala dať zase nejakú tú muníciu alebo niečo také, nič zásadné. Uvidíme. Dáš čo dáš. No a máme, pozrite sa, jeden šíp, čiže môžeme si automaticky už, keď budeme mať luk, tak si môžeme zabiť aj nejaké to zvieratko. Napríklad nejaké toho zajaca alebo nejakú tú kúru. Najskôr nejakú tú sliepku, pretože tá sliepka, keď ju zabijete, tak vám dá hneď dva pierka. A s tým, že máte dve pierka, tak môžete vstúpiť ďalšie šípy. Urobíte si, tuším, že nejaké 4 šípy, alebo nejak tak, teoreticky by to malo byť. Ale urobíme si aj udicu, pretože na začiatok je potrebné, aby sme samozrejme aj nejaké tie ryby lovili, pretože no, toto bude dosť zásadné, si myslím, v tejto hre. Inakže táto hra je vynikajúca, mne sa strašne páči a tamto by som išiel k tomuto stromu, ale nemôžem, lebo mám tam vlka doprčiť. Aj s vlčkom. No. Nevadí. Tak ideme ďalej, budeme sa toto bľunkať teraz momentálne, len trošičku. Naťažíme si nejaké to vlákno, robíme si nejaké provázky a tak ďalej, aby sme proste mali nejaké tie veci. Hneď na začiatok. Narúbeme nejaké to drevo, tuto hore môžeme prísť a narúbať nejaké to drevo, tuto pozrite sa, máme hneď kúru, máme sliepku. Takže momentálne je to prežila, no, ale o chvíľočku už nie, pretože o chvíľočku si už vyrobíme nejaké to vlákno a vyrobíme si aj nejaký ten luk. Jeden šip máme, tak ju potom môžeme picnúť. Sú tu rôzne druhy nových stromov, akože v tom novom update Alpha 63, momentálne vám to síce neukážem presnejšie, ale je. Boli pridané nejaké veci, môžeme si tuto vyrábať nejaký nábytok, boli pridané nejaké tie stoly, nejaký stol, ale neviem, či to tu nájdem, tuto to nenájdem pravdepodobne. Čo sa týka tých ďalších vecí, áno, oblečenie nebolo pridané žiadne, je to stále to isté veci ohľadom toho takto, munícia taktiež. Čo sa týka tohto tu, tak tuším, že tuto bolo trošičku odobrané tie suroviny, že nebudeme musieť toľko surovín používať na výrobu tých drevených stien a tak ďalej, takže toto nám tam tuším, že trošku upravil, aby nebola taká vysoká spotreba, ako momentálne je nastavená v tejto hre. Ako bola nastavená, nie že ako je nastavená, ako bolo nastavené, takže zatiaľ myslím si, že docela dobrý update. Čo sa týka nábytku a tých vecí, tak to si ukážeme, až keď si postavíme to BCUčko, pretože BCUčko samozrejme vám tam otvára ďalšie možnosti, kde si môžete vyrábať a proste riešiť ďalšie veci. Inakšie bola, ten svet bol tuto rozdelený, čo sa týka tejto mapy. Keď sa pozrieme na mapu, my sme si zatiaľ odkryli len toto tu. Tu sa nám predelujú nejaké tie hranice veci, čo je proste plošina, kde môžete ťažiť proste nejaké tie suroviny. Viete, že tuto v dolene, ktorej teraz momentálne sme najviac môžeme ťažiť železo a silikón, a keď pôjdeme tuto, tak tu zase obsidián. Hej, ale tuto niekde hore by som chcel ísť tam k tomuto vodopádiku, pretože tam je docela taký pekný priestor na to, kde by sme, že by sme tam mohli teoreticky začať aj budovať nejakú tú bejsku. Aj keď ja nad tým úplne rozmýšľam, pretože ľudia, ja na svojom sefe som to urobil takto, že ja som si najprv postavil BCUčko zo s jednou touto skrinkou na jednom mieste, kde potom samozrejme sa mi začali vytvárať alebo prichádzať tí všelijakí oni banditi a neviem čo to tu lovci alebo čo to tu vlastne chodí. No ale ja som si potom postavil druhú bejsku, samozrejme to becovočko už jednoznačne nefungovalo, ale musel som si vyrábať nejaké tie solárne panely a tak ďalej, ale s týmto tiež nie je problém, pretože keď máte docela dosť materiálu, tak nemáte problém s ničím, si myslím. Čo sa týka matrošu, čo máme? Máme nejaké jedlo, máme vodu, dobre, tam ten medveď, tam idem určite, na to môžem babrať zvysoka, že by som tam išiel. Ale tuto by som sa chcel ľudia udomácniť, pretože tu je docela taký pekný pľác. Páči sa mi toto tu prostredie, veľmi pekné. A od toho by sme potom chodili po celom svete, kde by sme samozrejme zbierali nejaké tie veci. Čo to tam bolo? Bol medveď. To je medveď, to je ešte aj nejaké tie sračky.
Musíme sa vyhýbať teraz všetkým medveďom, všetkým zvieratám, pretože pokiaľ nemáme základ postavený, tak jednoducho, keď na nás zautočia, tak sme v prdeli. No nemáme jednoduchú šancu prežiť. To či chceme, či nechceme, no neprežijeme to. Potrebujeme zbierať nejaké tie bedničky a tak ďalej, ale... Zatiaľ toho veľa nemáme, no. Nevadí. Ma zacítil? Dúfam, že nie, sakra. Srňa. Ja nepotrebujem, aby si ma tu naháňal, vočko. Pretože tuto by som si na skale chcel postaviť nejaký ten domček, no ale tak zatiaľ som nenašiel žiadnu bedničku, ktorá by mala nejaké tie klinice, aspoň nejakú tú dosku jednu. Tú základovú, aby sme mali. Pretože inak tie sme v prdeli. Tak loňský sneh, čo viete. Zvierat tu máme teda požehnané, musím povedať, pozrite sa, tu máme nejakú mŕtvu. Toto si zoberieme, no a tuto v tomto priestore by som si chcel postaviť bejsku, pretože toto tu jazierko je docela pekné, má to veľmi, sa mi to tu páči, je to tu pekne zarastené. No a máme tu hneď výhľad na vodopádik, takže toto je akože fakt veľmi pekné, veľmi úžasné miesto. Toto tu, čo sa týka týchto tu surovín, tak dá sa to ťažiť krumpáčom, môžete aj sekerov, ale zničíte si sekeru. Pokiaľ to ťažíte len takto, že proste rúbete s tým len drevo, tak tú sekeru si nezničíte, proste tá sekera je stále taká, aká je. Samozrejme, v minulom update bolo pridané aj to trhanie rukou, zberanie vecí rukou. Takže opäť niečo nové to pribudlo, a to pribudlo tuším, že v Alfe 62, no a teraz pribudíte skrine ten nábytok, ten stolík na výrobu nejakej farby alebo niečoho takého proste, kde to potrebujeme robiť. Dobre, toto by sme mali, a čo potrebujeme teraz? Vlákno sebráno, šnúra vyrobená, takže musíme vyrobiť nejaké šnúry, tak vyrob nejaké 3, 4, 5 nejaké šnúry, no to asi už nevyrobíme. Á, tamto je vočko, potíhaj naň. Medveď, vlúd, pane bože. Ideš do prdele, mať. Srňa, a tu to máme prasiatko. Inakšie tuto si môžeme zbierať aj... riasy, alebo čo to vlastne je. Ktoré tiež sú docela výživné. Aj z toho sa potom dá vyrábať aj nejaká dezinfekcia, tak ďalej. Prasa. Môžeme zabíjať, ale ono na nás neútočí, pokiaľ my na ňo nezautočíme. Pokiaľ my na ňo zautočíme, zautočí už automaticky hneď aj on na nás. Tak počkaj, tu máme nejakú bedničku, aby som si veľmi rád zobral. Že? Budeme mať nejaké tie muničné elementy na výrobu munície. Same len muničné tieto krabičky sú tu na človeče. Ďalší šíp, takže už máme dva šípy, ľudia. Dobre, aby som tu trošku ešte pobehal, pretože čo budeme zbytočne tuto len na jednom mieste. Natrháme ešte nejaké tie vlákna, aby sme mali, a rád by som nejaké tie bedničky, pretože chcem nejaké klince. Postaviť si aspoň jednu tú desku. Tuto máme, pozrite sa, tuto máme zelenú bedňu, no bohužiaľ nemáme kľúčik. Tuto bedňu keď chceme otvárať, potrebujeme kľúčik, no my bohužiaľ kľúčik nemáme, takže si to ani neotvoríme. Počkaj, tuto máme nejakú čučorietku, berieme všetko, čo môžeme zjesť, aby sme mali fakt čo jesť na večer, pretože tieto začiatky sú tu naozaj v tejto hre docela dosť ťažké, musím povedať pravdu. No a tuto máme drevenú bedničku, pozrite sa. Takže toto by nám teoreticky mohlo dať nejaké tie klince. Dá nám nejaké klince, jasné, dalo nám nejaké klince. 4 klince nám dalo až, no je skutočne veľa. Neviem, čo budem robiť s tými 4 klincami, že či to vôbec dám, sakra. Neviem, tento vlk ešte stále sa tu obšumie, tá kurník šopa okolo toho tú stromu, chod do prdele. Ježiské vlk. Podaj ťa. Zautočíš na mňa? Dúfam, že nie. Dúfam, že nie, no určite. Tri, 4, 5, 6, a už ma zacítil, dobre, ideme preč. Pokiaľ mu stiehnem z donu, tak na nás nezautočí, bude sa nás len, čisto len držať. No, niečo sa mu stalo. Rozbieraj to. Dobre.
Vzdal to, OK. No musíme hneď utiecť, pokiaľ raz zamrčí, tak ešte v pohode, ešte pokiaľ zdúchneme, tak je to v pohode, ale ak nie druhýkrát zavrčí, to je presne ako s tými vlkmi, keď zavrčí druhýkrát, tak potom sme už prdeli a môžeme akor tak sa pomodliť a zomrieť rovno. Nemáme šancu. Tuto je level 2, pozrite sa ani predom, bože, koľko to je tých medvejú, to si robíš zo mňa prdel normálne, človeče. Akože scary prdele sa vás tu toľko vzalo. Potom jedno povedzte, odkiaľ sa vás tu toľko vzalo. Si robíte to zo mňa srandu. Myslím, že asi nie je pravdepodobne. Ja, tu to máme ďalšiu bedničku. Dober, ale ja by som rád nejaké drevené, aby sme mali nejaké klince do prčic. Pretože mohol by som akože zabiť aj toho medveďa, tuším, že dá sa aj zabiť pištoľov, ale kvantum munície na to, aby sme to proste urobili. Ja si to ešte trošku poprechádzam, ľudkovia, pretože potrebujem nazbierať nejaké tie bedničky, aby sme proste mali niečo do zásoby. Máme pierko jedno, máme nejaké semiačko. Ale ja by som rád nejaké tie drevené šoné bedničky, aby sme mohli si postaviť aspoň nejaký ten základ. Aby sme boli niekde v bezpečí v noci. Pretože keď si v noci nepostavíme nič, tak potom nebudeme vôbec v bezpečí a doprčiť. Neviem, či oheň nás uchráni, ale mne sa vidí, že asi pravdepodobne nie. Oheň nám veľkú zábezpeku pravdepodobne asi nedá. Toto je drevená bednička, pozrite sa, berieme. Ukáž. Dobre, máme 9 klincov, ľudia. Už sa to pomaličky blíži. No dobre, ešte trošičku si tu narúbem nejaké to drevo, pretože dreva potrebujeme hodne, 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 hodne. A teoreticky by sme sa mohli spodrieť, či by sme si mohli niečo postaviť. Máme nejaké klince, nie je síce ich veľa, ale tak oni časom sa tie bedničky budú respawnovať a myslím, že už to bude v pohode. No uvidíme, kedy bude naša prvá smrť a dúfam, že čo skoro to nebude, že si na to ešte chvíľku tu určitú počkáme. Ale čo ja by som chcel sa pozrieť, čo mi treba na udicu. Tak na udicu potrebujeme 6 tieto. Takže 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Dobre, 20 máme na dve návnady, na jednu návnadu máme, pretože máme zatiaľ len jedného červíka. Máme biopalivo, čiže môžeme si vyrobiť jeden zapaľovák. Môžeme si vyrobiť ohnisko. A teraz si môžeme vyrobiť už aj udicu. No a teraz si môžem vyrobiť aj jednu návnadu na ryby, aby sme proste aspoň niečo mali. No a čo sa týka zbraní, na luk potrebujeme taktiež klacíky a 6 provázky, takže ešte pôjdeme nazbierať nejaké tie vlákna. Narúbeme ešte nejaké to drevo, pretože to drevo, ako hovorím, ono sa mini veľmi rýchlo. Takže zatiaľ si môžem povedať, že máme docela dosť toho dreva. Potrebujeme urobiť aj nejaké tie dosky, aby sme mohli si postaviť aspoň ten jeden základ, pretože keď sa potom na ten základ, tak v tom prípade by na mňa nemalo zautočiť nič a keď po prípade, tak budem relatívne v bezpečí, hej, že jednoducho, no, nebudú baviť u seba šialených tie zvieratá a nebudú, respektíve nebudú cítiť, alebo ako to mám vlastne povedať, proste budem tak povedať v bezpečí. Skôr v bezpečí, než keby som bol na niekde na nejakej skale, kde by sa teoreticky mohli dostať, hej. A ten oheň neviem, že či nás uchráni, alebo nie, a počítam, že asi nie, pravdepodobne. Ten oheň neuchráňuje vôbec nič. Počkaj, tuto nie, tuto ideme dole, pretože tuto dole si chceme postaviť nejakú tú bejsku, ale ešte potrebujeme natrhať nejaké tie vlákna. Dobre. Keby som našiel ešte nejakú bedničku, bol by som veľmi rád. Tak, toto nejakú tú bedničku. Ešte jednu aspoň, drevenú. S nejakými klincami. No, našiel som ešte jednu bedničku, dobre. Kurdík šopa, nevolám to žiaden klinec, sakra. Sakra bednička, neštvite ma bedničky, dajte mi ešte nejaké tie klinčeky, ja potrebujem nejaké klince ešte, aspoň zo pár klincov, aspoň 3-4 klinčeky. Aspoň niečo. Nech aspoň niečo mám. Nedajte mi fakt nič. No, asi pravdepodobne nie, no nič. Musíme urobiť teraz dosky.
urobíme aspoň zo pár dosiek, tak to by to mohlo teoreticky stačiť. Ešte narobíme nejaké to drevo. No a ideme si postaviť ten základ. Dám si tam ohnisko, samozrejme nebudem nič ešte momentálne tam zapaľovať, pretože by sme vydržali aj s tým drevom. Dúfam, že večer nám nezačne pršať, pretože keď nám začne pršať, tak sme automaticky dead, pretože zamrzneme a sme v predali totálne. Takže dúfam, že niečo také nás nečaká a tuto nevidím nikde žiadnu bedničku už momentálne. Akurát tak stromy, tak ja si ešte ľudia narobím nejaké to drevo po prípade, aby sme ešte niečo mali. No a presunieme sa na to naše miesto, kde budeme stavať našu bejsku. Kde samozrejme budem pokračovať v tej našej tvorbe, našej výrobe toho všetkého, aby sme proste to vyskúšali aspoň tak v rámci možností všetko. No vidíme, ako nám to pôjde a čo vlastne budeme stíhať a čo budeme vlastne môcť robiť. Pretože táto hra je na veľmi, ale veľmi dlho a proste tuto keď chceme urobiť nejaký ten progres, tak to trvá trošičku dosť dlho. Ale tak myslím si, že raz za čas, keď vyjde nejaká hra z tohto tu, tak si myslím, že to bude v pohode, ale každopádne sa k tým určitým veciam samozrejme, že dostaneme bytkovia. Takže, ja si to ešte niečo narúbem. No a presunieme sa smer naše miesto budúcej bejsky, pretože už sa nám začína aj pomaličky stmievať. A ja by som rád aj chytil niečo. Keď pozerám teraz, počkaj, by sme mali mať uditu už urobenú? Máme? Nemáme, sakra. Máme urobenú a na luk potrebujeme, čo potrebujeme na luk vlastne? Potrebujeme 6 týchto provázkov, tak koľko môžeme urobiť? No, tak môžeme urobiť 4, ešte potrebujeme nejaké tie vlákna, sakra. No, na tie vlákna proste to bude trošičku prúser, no ale tak. Hádam to nejak dáme, že by sme proste si vyrobili tie všetky veci, ktoré potrebujeme. Každopádne udicu a luk určite potrebujeme na začiatok. Máme síce pištol s niekoľkými nábojmi, ale to je proste nič, ľudia, hej, to sa proste minie nikdy. To proste nemáme šancu, že by sme proste niečo tu poriešili, ale ešte tu to máme nejakú. Tuto burinu, tak to ešte tu pozbierame pekne, tak daj mi to. Teď máme čo najviac týchto tu sakramentov, pretože už nám fakt začína sa nám to smievať. Trošičku boli vylepšené aj tie stromy, ja vám to potom poukazujem. Keď sa pôjdeme prejsť trošičku po tomto svete, aby ste videli, že jednoducho určité stromy tuto poupravoval chlap. Takže za čo som mu veľmi vďačný, pretože fakt no. Táto hra, jak sa hovorí, potrebuje ešte veľa, nie že lásky, ale potrebuje toho dosť ešte dokopať, aby proste tá hra bola fakt o niečom fakt veľmi dobrom a tá hra bude o niečom dobrom, pretože on pokiaľ takto každý pol rok vydáva nejaký update, on stále pridáva do tejto hry niečo a tá hra si myslím, že už je veľa rokov, čo sa týka v hernom svete a na Steame, takže jednoducho tuto s týmto nebude určite problém. No počkaj, podlaží, čo potrebujeme? 9 klincov mám, ešte jeden klinec potrebujem do prčic. No tak neviem, či to nájdem, ľudia. Ešte jeden klinec mi treba. Jeden klinec. Mám len 9, dá mi 10 klincov, sakra. Mohol by som si akože postaviť rohové, hej, ale čo z rohového? No nič. Rohového neurobíme nič, kurník sopa, no, pozbieraj ešte tuto té vlákna, nech máme čo najviac tých vlákien. No keď nie, tak budem sa musieť vyštelať niekde na nejakú skalu a tam prečkať noc, pretože keď nenájdeme niečo, tak sme v prdeli totálne, no. Počkaj, potrebujem lana nejaké ešte vyrobiť. Mám nejaké lana, bože čo, len 9 týchto som nazbieral vlákien, to si robí zo mňa v prdel normálne, človeče. Zbieraj, nie? To nám začína pomaly smievať, kurník šopa, čo ja z toho budem žiť? To mi dá ako slepú uloviť alebo niečo na večeru, kurník šopa. Neulovíme nič pravdepodobne, tak to vyzerá.
Asi po hore bude niečo. No tak nie, tu je vlk. Kurník šopa, dobre. Vlčko moje zlatý, chod do prdele. Daj ty mne pokoj, svetý. Červíky, inakšie keď budete jesť ľudia, červíky vám taktiež niečo dajú, nie je veľa toho, ale niečo vám tam kápne aj z toho červíka, nejaké to meso. Ale základné sú tie základné suroviny, hlavne musíme byť teplé, pretože keď zajde slnko, tak nám bude hneď automaticky zima. A to budeme v prdeli totálne. A udicu máme, návratu není problém si spraviť, len potrebujem ešte jeden kliniec dopočiť, pretože sme fakt nahratí ľudia. A už to nestihnem asi práve, pretože už sa poriadne stmieva. No, budem musieť pojsť tam, kde chceme ísť. A tak to vyzerá, že to asi spravíme len takto. Spravíme len čisto ohníček, pretože nemám ešte jeden klinec, potrebujem, sakra. Ale spravíme len niečo, nejaké rohové. Niečo proste, že by som aspoň niečo mal. Jedine takto. Pretože už sa fakt začína poriadne stmievať. Dobre. Tak ideme odtiaľto preč ľudia, ideme tamto do bezpečia, dúfam, že toto nebude nikde žiaden medveď, nikdy ne. Žiadne zverstvo porantané, to nemalo by byť, dobre. Ideme po jazierku, pekne, krásne, tuto na kamienok. Dúfam, že nás tu večer nenavštívi žiadna neplecha. No počkaj, čo si môžeme teda postaviť? Môžem si postaviť hen ten rožček, alebo toto tu také krivuľaké, ale škoda, nemám, jeden klinec mi chýba. Takže si spravíme pravdepodobne asi toto jedno, aby sme boli aspoň nejakž tak v bezpečí. A pôjdem ešte na ryby, niečo si zachytať. Aby sme si to mohli potom upiecť. No zatiaľ tam ohnisko bude, no tak jeden rozpaľovák mám, tak ten využijeme prakticky na to. Dobre, máme to, čiže osmička, nie, sedmička, dobre. Kako by sme to chceli mať postavené, tak to nejak, nie, si myslím. Ja si myslím, že hej, čo by to mohlo tuto byť. Pretože to keď budeme na týmto, tuto by nás, na nás nemali zaútočiť žiadne zvery mexi. Ja len dúfam, že nebude pršať. No. No a máme to aj opékaní, máme tu palivo, dáme si palivo. Dáme si podpaľovač, vyrobím ešte nejaké tie návrady, môžem ešte vyrobiť dva návrady. To už by sme si kúpili nejakú tú, kúpili, išli by sme si uloviť nejakú tú rybu. No a vrátime sa naspátek, lidičky. Toto nech sa nám tu pekne urobí, no a my môžeme ísť za ten čas chytať nejakú rybu, nie? Myslím dole, že keď pôjdem a to šmarím tam, tak teoreticky by sme chytiť niečo mohli. Keď nám niečo zavrčí, okolo tohoto hneď stade to zdrháme preč. Takže vidíte, teplota sa nám už začína znižovať, máme už len 2 stupne, takže o chvíľočku už budem musieť prakticky už aj zapáliť ten oheň. A už začíname mať chlad. Dúfam, že sa nám podarí chytiť aspoň jedna rybička. Nejaká veľká. Na druhý deň pôjdeme na to more, tam by sme teoreticky mohli chytiť aj nejakého toho ososa, alebo čo to vlastne je. Tak, máme rybičku jednu. Ne, poď. To budeme mať. Bude to asi niečo malé pravdepodobne. Jo, niečo malé. Nevadí. Môže byť aj to. Na to chytanie rýb, keď pôjdete, samozrejme taktiež sa dosť dlho čaká. Hej. Niekedy dlhšie, niekedy kratšie. Kedy ako? No, tak dúfam, že teraz by mohla byť nejaká šťúka. Keď bude šťúka, tak sme zahojení na ďalší deň. No, trošku sa najeme, aby sme si trošku dobili tú staminku, aby nám to proste nepadalo. Teraz nám to trošku spadne dole, pretože mrzneme. Ale ja si o chvíľu založím oheň, takže v pohode. Toto je najhoršie na tých rybách, že proste je vám zima, mrznete a jednoducho tá ryba sa nechce chytiť, no, tak no, poďte čakať. Zatiaľ nič, dobre, nič okolo, nie je nič, nič. Máme, to bude veľká ryba toto, dúfam, teda, to bude nejaká šťuka, prosím nejakú šťuku. Nie, to je malé hovno.
To prčí s tými malými hovnami tuto. Tak zapál to, aby nám bolo teplúčko. Fajn, máme zapálené, no a poďme si opäť aspoň tie dve malé rybičky, nech aspoň niečo máme. Napijeme sa vody. No a budeme ľudia čakať do rána. No dúfam, že ráno, nad ránom vidíme ešte nejakú väčšiu rybu, aby sme sa zase mohli nájsť. Máme ešte jednu návnadu, tak dúfam, že tomu tak bude. No, tak nám začína ľudia svítať, tak poďme, chytme ešte jednu rybičku, možno, že dačo sa nám podarí chytiť. Večer na svítaním zvyknú tu zabrať nejaké také väčšie rybičky, tak uvidíme, no, pretože svítať to nám pekne začína. Ja dúfam, že časom pridajete vtáky, pretože pozrite sa, koľko tých vtákov tuto lietá. Bolo by dobre, že by sme mohli chytať aj nejaké tie vtáčiky, ako lieta tu orol, alebo niečo také, ale že by sme mohli nejaké húsky, alebo kačky, alebo niečo proste tuto taktiež zabíjať a chytať, tak toto tu vôbec nenájdeme. Tak ukáž, daj mi nejakú veľkú rybičku, prosím ťa, nejakú obrovskú veľkú rybku, aby sme sa fajne nalútovali. Aby sme sa mohli ešte trošku poprechádzať, že či niečo nájdeme, by sme si tu mohli postaviť ešte niečo. Pretože ako hovorím, táto hra je nadlho proste, tu začiatky sú proste len o tom. Behačky, lutovačky, zbieračky, stavačky, no a proste takto to proste fungujete stále non-stop, ale ten úvod je trošku taký, no, tak každá hra, myslím. Na začiatku je to vždycky ťažké. A môžem povedať, že po Long Darku táto hra Subsistence je... Táto hra je fakt tiež veľmi dobrá. Aj keď tá hra tu potrebuje ešte docela dosť veci. Aby proste to bolo nejak viac obširnejšie a proste bolo to nejakých viac tých možností. Pretože zatiaľ je to tak, ako to je, no. Proste áno, môžete tu stavať, môžete sa tu vyšantiť, môžete si tu postaviť taký barák, že koniec, môžete si tu postaviť vilu, hoci čo len chcete. Ale proste čo z toho, keď proste tí lovci, aj keď tu lovci nejakí budú, no oni budú, tak vy aj keď ich pozabíjate, sa tu stále budú ukazovať. Aj stále to isté dookola, proste zabíjačky, lutovačky. A čo mám vlastný save, ľudia, to trošičku by mohlo zmeniť, pretože keď idete na nejakú base alebo niečo, idete niekoho zabiť, viac munície, viac toho spotrebujete, než by ste proste získali. Aj, takže mohlo by to byť aspoň tak vyrovnané, že proste keď niečo veľa toho miniem, tak aby som zase aj niečo v rámci možnosti toho aj získal. Ale tak dúfajme, že niekedy sa to podarí a proste tá hra bude opodstatne lepšia. No dobre, chytili sme na poslednú náhradu poslednú malú rybičku. No viac tu už nebudem asi pravdepodobne nič také riešiť. Oheň nech mi tu horí. Teraz som ho zaplnil, vydrží na určitú dobu, nie na dlho, pretože jakmile vyhasne, tak potom to musím samozrejme zase zapaľovať, hej. No ja sa tu ľudia ešte idem trošku poprechádzať, úvodná časť bude len takáto kratučka. A ja si myslím, že na úvod to úplne stačí. Prvý deň a prvú noc sme prežili, to je základ. No a ja už začnem toto len v tejto hre lútiť, pretože nič iné mi neostáva. Len lútovačka, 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 lútovačka. No a dúfam, že do budúcej časti, no samozrejme pokiaľ budete chcieť, aby vyšla aj nejaká tá druhá časť, pokiaľ áno, tak treba napísať, pokiaľ nie, tak vyjde len zo pár častí, podľa toho, jak ja si poviem, bo či má hotové vybavené. Pokiaľ chcete, aby z toho vznikla nejaká tá séria, treba to napísať. Keď tak, ja sa podvolím a kľudne môžeme dať z toho aj nejakú tú sériu, nejakých tých zopár 15, 20, 30 častí. Kľudne, ja nemám s tým problém. Proste, nová hra, Subsistence na našom kanáli, zatiaľ sme ju ešte nemali, tak prečo nie, mohli by sme to vyskúšať, pokiaľ máte samozrejme záujem. Takže ľudkovia, ja vám ďakujem za zhľadnutie tohto videjka, dúfam, že sa vám to aspoň trošku páčilo. No a vidíme sa, keď tak možno, že pri druhej časti, alebo možno, že aj pri nejakom streame z tejto hry, no uvidíme, necháme sa prekvapiť. Každopádne ľudia, ideme ďalej, ja si to tu tak porobím, polútim, pobehám po tomto ostrove, tuto aby sme nazbierali toho čo najviac krabu a toho všetkého možného bordelu, aby som si tu zase mohol niečo postaviť, no a samozrejme potrebujem aj, že by som si postavil už ten konečne ten loot, pretože máme dva šípy.
Keby som mal 3 šípy, tak s 3 šípami môžem už zabiť aj nejakého toho vlka. S 2 zatiaľ nie. Tam by som musel už použiť jedine zbraň. Dobre, ľudkovia, takže majte sa pekne, prajem vám pekný zvyšok dňa. No a my sa vidíme niekedy na budúce. Tak, ahoj.